Predstav si jednu vec. Čo keby si už do 30 sekúnd zistil, čo presne tvoje telo potrebuje? Čo keby si mohol urobiť analýzu z tváre, z očí, prietoku krvi, bez ihiel a bez čakania? A čo keby si vedel ukázať svojim blízkym, zákazníkom, komukoľvek a hneď na tom zarábať? Nie je to len ďalšia firma, nie je to ďalší doplnok. Toto je nový systém, nová príležitosť a nová éra. 3.6.2025 o 19.30 spúšťame pre-launch Life Prosper a ty chceš byť pri tom. Bude to tlmočené do slovenčiny, do poľštiny, do nemčiny, do angličtiny. Budú tam prístupné ďalšie titulky, ktoré si môžeš zapnúť cez Zoom. Vyber si jazyk a potvrď účasť. Otvor si link pozvanka.lifeprosper.eu a potvrď jednoducho účasť. Link ti príde do e-mailu. A teraz otázka. Si pripravený ukázať reálne výsledky? Ukázať ľuďom reálne výsledky? Zmeniť niekomu zdravie a pritom si zmeniť život? Toto nie je predaj. Toto je vízia, ktorú môžeš jednoducho zažiť. Posledné 3 roky tvrdej práce, testovania, vývoja, budovanie tímov ma stali prípravu tohto systému a čerpám z viac ako 19 rokov skúseností budovanie štruktúr, tímov a obrovských výsledkov. Priveď tým, pozvi hostí, bude to veľké. Life Prosper is not for everyone, but it's for you. You will know. Ciao.